Najväčší psísko. Musíme ho zväčšiť. Tady tu kde máme? Tu je. Kde sa tam objavili? Lebo to nie je 110, ale 130. Voda! Vida, tempo, ja síce áno. Príchod do Budapešti. To sú naši. O vaše prvé dojmy v Budapešti. Kde máme psa? A už sa stavajú stany. No, takže hovor. No však áno. My máme dva vchody, čiže nám to je... A každý by mať samostatný vchod? Počkaj, asi problém. Ale asi áno. László Bartók. Čo ešte ukázať? Kam môžeme postaviť stany? Vlado, už to máš postavené? Už sú 3 sekundy preč. Čo ide tam Lenka stavať? Som bol Lászlóvi. Neviem. Tak ale môžeme to zvládnuť. Najprv sa dávajú tie palice? Áno. Do toho oného? Takže takto? Kde je ten spot? Tu máš... Ja som mala požičané, tak to stále. Takže stany finishu sú postavené. Práve som v druhej sekunde stávania. No keď sa podám na ten čas, na kamery, tak 20 minút. No, ešte si pivo pil, takže 10 minút. Ja som pil pivo, deťa huba neboli. Už ste hladní, jen ste došli. Ale tlačíte.